Obec Slančík leží v južnej časti Slanských vrchov v nadmorskej výške 300 metrov. Od mesta Košice je vzdialený 25 kilometrov. Obec vznikla súčasne so Slanským hradom a je súčasťou jeho histórie. Najstaršia písomná zmienka o obci sa nachádza v listine z roku 1270. Do roku 1330 obec patrila panstvu rodu Viliama Drugeta. Od 17. storočia rodu Forgáčovcom. V minulosti si obyvatelia zabezpečovali obživu v poľnohospodárstve, pestovaním produktov, chovom hovädzieho dobytka a ošípaných. V priebehu vývoja sa obec spomína pod viacerými názvami. Terajšiu podobu názvu obec dostala v roku 1903. Najstarší listnatý strom v obci, dub pri kríži, má viac ako 500 rokov. V intraviláne sa dodnes zachovalo niekoľko domov s prvkami ľudovej architektúry. V obci prevládajú veriaci s rímskokatolíckym vierovyznaním. Charakteristickou pamiatkou je kostol zasvetený narodeniu Panny Márie zo 16. storočia. Odkedy bol postavený ako protestantská modlitebňa, prešiel rôznymi premenami. Jeho zvon je evidovaný ako hnutelná kultúrna pamiatka. Interiéru dominuje hlavný oltár. Dôstojnej rozlúčke so zosnulými slúži od roku 2014 dom smútku, nachádzajúci sa v blízkosti cintorína. Administratívne je obec začlenená do Košického okresu. V súčasnosti má Slančík 212 obyvateľov, ktorým poskytuje dostatočnú infraštruktúru. Obec je plynofikovaná a elektrofikovaná. Starostlivosti o verejné plochy je zo strany vedenia obce venovaná maximálna pozornosť.
Upravené sú cesty, ale aj autobusové zastávky. Administratívnym centrom obce je budova obecného úradu. Obec je súčasťou Združenia obcí Slanského mikroregiónu, ktorého hlavnými cieľmi sú skvalitňovanie podmienok pre život miestnych obyvateľov, ochrana životného prostredia, kultúrneho dedičstva, ale aj rozvoj cestovného ruchu a vidieckej turistiky. Infraštruktúru obce dopĺňa predajňa potravín a poľnohospodárske družstvo. Obyvateľom je k dispozícii obecná knižnica. Významným zdrojom vody je obecná studňa s válovom, ktorý slúžil aj na napájanie domácich zvierat. Je zaujímavosťou, že aj keď voda stále vyteká do otvoreného priestranstva, nezamrzne ani pri najväčších mrazoch. V obci sa nachádza kultúrny dom, v ktorom sú organizované kultúrne podujatia. Školstvo bolo v minulosti zastúpené materskou školou. Jej priestory sa v súčasnosti využívajú na obecné podujatia. Na športové aktivity v obci slúži nové multifunkčné ihrisko. Medzi významné spolky obce patrí aj dobrovoľný hasičský zbor, ale aj ženská spevácka skupina Keľučanka.
Obec je obkolesená dubovými a bukovými lesmi, v ktorých žije pestrá skladba vtáctva a zvery. V chotári rastie množstvo liečivých bylín a húb. Celé okolie vytvára nádherné podmienky pre turistiku, agroturistiku, cykloturistiku a zimné športy. Svojou polohou a dobrou občianskou vybavenosťou je obec dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa Slančík spája s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.